Existuje nejaká nadprirodzená dimenzia? Svet mimo toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať posolstvá z neba? Dokážeme preniknúť do starovekých tajomstiev nadprirodzená? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov výskumom tajomného sveta nadprirodzená. Pripojte sa k Sidovi v tejto časti programu. To je nadprirodzené. Tu je opäť Sid Roth. Vitajte v mojom svete, ktorý je prirodzene nadprirodzený. Môjho hostia Mela Bonda navštívil raz sám Ježiš. Zjavil sa mu na to, aby ho naučil, ako sa modliť. Veľmi zvláštnym spôsobom, biblickým spôsobom. Odvtedy videl, ako mŕtvi ožívajú, slepí dostávajú zrak, hluchý sluch, ľudia vstávajú z invalidných vozíkov, ľuďom, ktorí majú zdeformované tváre, sa obnovujú tváre. Môžem vám tu zodpovedne povedať, že máme niekoľko očitých svedkov o zvláštnej príhode s očami v Nikarague. Toto je ešte stále pre mňa ťažko pochopiteľná vec. Ale povedzte mi, čo sa stalo? Bolo to v januári roku 2000, keď sme usporiadali pouličnú evangelizáciu v meste Chinandega v Nikaragui. To, čo sa stalo, sa dá ľahko overiť, pretože tam bolo so mnou 12 pastorov zo Spojených štátov a všetci to videli. Bol tam napríklad Eddie Roger, ktorého ste aj vy mali tu v štúdiu. Ďalším veľmi známym Božím služobníkom je Gary Meder, ktorý je zakladateľom a zároveň aj prezidentom biblickej školy Réma v Kostaríke. On bol zároveň aj môjim prekladateľom. Stál na pódiu nedaleko vedľa mňa, možno 3/4 metra. Predo mnou, vzdialená asi 1 meter, stála 6-7-ročná dievčina a po boku mala svoju mamu. Akú chorobu mala? Od narodenia mala jeden problém. Jej mama sa mi to snažila podrobne vysvetliť, ale ja neviem tak dobre po španielsky. Ale bolo úplne zjavné to, čo som videl v mnohých rozvojových krajinách. Jedna jej očná jamka bola naplnená niečím takým, čo pripomínalo lesklý hrudkovitý kus tuku. Jednoducho kus tuku, nejaká očná gula, nič, čo by pripomínalo normálne oko. Len lepkavý kus tuku, ktorý vytrčal z očnej jamky. Boli tam ešte dve ženy, za ktoré som sa modlil predtým, lebo boli úplne slepé. A ešte zo pár ďalších ľudí. Vždy povolávam chorých ľudí na pódium, lebo som presvedčený, že žijeme v časoch, kedy potrebujeme prejavy Božej moci a nie len hovoriť úžasné kázne. Preto vždy vytiahnem ľudí hore na pódium, aby to tí ostatní mohli vidieť. Takže predtým sme to urobili s tými dvomi ženami, boli úplne slepé a vrátil sa im zrak. A vtedy prišla tá žena. Nachádzali sme sa na hlavnom mestskom námestí a odhadujem, že tam mohlo byť asi 3 až 3,5 tisíca ľudí. A vtedy prichádza tá žena a snaží sa dostať na pódium. Pretlačí sa cez zástup a hovorí: "Dokáže váš Boh uzdraviť moju dcéru?" Pozrel som na jej oči a povedal: "Samozrejme, samozrejme, že môj Boh to dokáže." Viete, predtým som sa už za takýchto ľudí modlil v iných krajinách. Pamätám si jeden prípad z Indie, kedy takíto ľudia začali vidieť a keď som sa pozrel, ich oči boli rovnaké, ale predsa videli. Ale v každom prípade som presvedčený, že u Boha je všetko možné. Tak som sa celým srdcom modlil tak, ako ma to naučil Ježiš. A keď som sa modlil, tak som si zavrel oči, aby som sa lepšie sústredil. A keď som sa modlil, tak Gary Meder mi povedal, čo sa stalo. Povedal, že počas modlitby sa zjavili akoby dve tornáda na jej očiach. Keď som sa domodlil, tak boli preč a na ich mieste boli dve krásne, hnedé oči. Ale aby som bol celkom úprimný, keď som uvidel to malé dievča, pomyslel som si: prečo si chce niekto zo mňa takto vystreliť? Veď tu riešime vážne veci a oni privedú iné dievča. S tými očami vyzerala úplne inak. Ešte raz pripomínam, keď sa Mel išiel modliť, tak zavrel oči. Takže nevidel, čo sa stalo. V skutočnosti si myslel, že niekto mu zamenil tie dievčatá. Ale my máme očitého svedka. A tento očitý svedok
sa veľmi pozorne díval na to, čo sa tam dialo. Je to pastor Eddie Rogers, ktorý tu už raz hosťoval. Pozrime sa na to, čo videl. Sú veci v minulosti, ktoré vás prinútia zastať a rozmýšľať. A tento príbeh je vyritý v mojej pamäti. Nikdy na to nezabudnem. Pamätám si zvuky, ktoré tam boli, vône, horúčavu. Pamätám si tých približne 4000 ľudí, ktorí sa zhromaždili na malom námestí nikaragujského mesta. Pamätám si na popol, ktorý na nás padal zo sopky vzdialenej 15 kilometrov. Bolo veľmi teplo a ľudia tam stáli 4-5 hodín. Mel požiadal pastorov, aby vyšli von a našli a priviedli najťažšie prípady. Bol som s ním na pódiu, keď priviedli tú 6-ročnú dievčinu. Narodila sa slepá, jej oči boli len kus bielej hmoty a matka ju držala na pódiu. Mel ju priviedol dopredu a požiadal všetkých, aby sklonili hlavy a zavreli oči. Ale ja som si povedal, neurobím to. Ak sa tu niečo stane, tak budem tým, ktorý to uvidí. Nebolo to úctivé, ale nesklonil som hlavu. Mel vystrel k dievčaťu ruku a začal sa modliť. Ja som sa díval a pozoroval som toto. V očných bielkach sa objavilo niečo také ako dva biele víry a začali rotovať. Neviem odhadnúť, koľko to celé trvalo. Možno 60, možno 90 sekúnd. Ale na konci tohto procesu jednoducho vyskočili dve krásne hnedé oči. Dievča sa začalo rozhliadať okolo seba, lebo videla svetlo. Ale najviac zo všetkého na mňa zapôsobilo to, keď sa to malé dievča otočilo a uvidelo svoju mamu. Uvidelo ju prvýkrát v svojom živote. Mame vyleteli slzy z očí, ja som tam stál a plakal som tiež, pretože to bol najúžasnejší živý zázrak, ktorý som vo svojom živote videl. Je zbytočné hovoriť, že ľudia boli z toho úplne hotoví. Je to tak? Áno, je to tak. A potom, kvôli zázrakom, ktoré sa tam udiali, priniesli jedni rodičia mŕtve dieťa. Čo sa stalo? Položili to dieťa na pódium, bol to chlapec a bol mŕtvy. Povedali mi, že je mŕtvy. Boli predtým u doktora a ten povedal, že je mŕtvy. A aj vyzeral, že je mŕtvy. A požiadali ma, či by som sa za ňoho pomodlil. Tak som sa pomodlil. A faktom bolo to, že potom, čo som sa pomodlil, tak i hneď nevstal. Ale ja som veril. Som presvedčený o pravdivosti Božieho slova, že keď raz uvoľníme Božiu moc, tak musíme veriť, že začala svoju prácu. A tak som začal kázať. A v krátkom čase, bolo to asi v priebehu 4 minút, ten chlapec vstal a začal chodiť. Všetci ľudia boli z toho veľmi nadšení. A ja začínam byť nadšený len z toho, že vás počúvam. A to ešte nebolo všetko. Teraz si budeme hovoriť o žene, ktorá mala choré črevá a preto mala na tele vývod, cez ktorý vytekal obsah čriev do umelého sáčku pripevneného na tele. Nie len, že bola uzdravená, ale ten sáčok zmizol. Mám tu o tom celý článok. O chvíľu sme späť. O chvíľu sme späť na To je nadprirodzené. Opäť je tu Sid Roth s Melom Bondom. V 1984 zažil zvláštnu návštevu. Prišiel k nemu Ježiš a ukázal mu veľmi špecifický spôsob, ako sa modliť. Mel sa takto začal modliť a videl úžasné zázraky. Pred chvíľou som vám spomínal, že mám článok o žene, ktorá mala vývod z čreva a na ňom umiestnený plastový sáčok. Povedzte mi o nej niečo. Robí sa to u ľudí, ktorým nefunguje konečník a preto majú na tele plastový sáčok, do ktorého vyteká obsah čreva. Modlil som sa za potreby ľudí v našej cirkvi vo Winslow v Missouri, keď tá žena vyšla dopredu. Doprevádzala ju známa biznismenka, ktorá neverila v zázraky. Volala sa Tina. Ona priviedla tú ženu, preto išla s ňou. Tá žena mala jednu nohu asi o 13 cm kratšiu než druhú. Na celej chrbtici mala od hora až dole hrčky, mala skoliózu. Pamätám si, ako som jej rukou prešiel po chrbtici a cítil som hrčky veľkosti polovice golfovej loptičky.
A samozrejme, že aj jej chrbtica bola celá pokrútená. Pomodlil som sa spôsobom, aký mi ukázal Ježiš, ale chcem tu povedať, že nie som o nič výnimočnejší než hocikto iný. Ježiš povedal v Markovi 16, tieto znamenia budú sprevádzať tých, čo veria. To je hlavný dôvod, prečo som tu. Chcel by som, aby celá cirkev bola naplnená energiou. Je najvyšší čas. Presne tak, veď hlavným cieľom pomazania Božou mocou je získať stratených. A tak, keď všetci budú robiť zázraky, privedieme diabla do zúfalstva, keď všetci budeme robiť zázraky. Ale teraz sa vráťme k tej žene. Takže som sa za ňu pomodlil a hneď na to kratšia noha začala dorastať. A to riadne rýchlo. Jej chrbtica sa začala vyrovnávať, až bola úplne rovná a hrče celkom zmizli. Pani sa postavila, nohy mala dovtedy na stoličke, ja som sa ich ani nedotkol, aby si niekto nemyslel, že je v tom nejaký podfuk. Len som povedal slovo. Slovo Božie je Božou mocou, Rímanom 16. Takže žena sa postavila, z nadšenia začala tancovať, lebo sa cítila veľmi dobre, nadšenie vykrikovala a zrazu tam prišla tá pani Tina. Bola to taká veľmi dôstojná biznismenka. Prišla hore a spolu si niečo šepkali. Nevedel som, o čo sa tu jedná, lebo som sa modlil za iných ľudí. Potom odišli. Predtým si šepkali toto. Tina, nemôžem nájsť moje vrecko. Je preč? Tina na to. Zašpiní ťa to. Poď, pôjdeme dozadu na záchody a skúsime to nejako vyčistiť. Takže tá pani odišla na ženský záchod, vyzliekla si tam svoje šaty a ten plastový sáčok jednoducho zmizol. 10 rokov mala zašitý konečník a teraz bol otvorený. Naozaj? Bol otvorený. Mel, verím v zázraky, ale teraz naťahujete moju vieru. Pre Boha neexistuje nič, čo by nedokázal zmeniť. Spôsobil, že mesiac a slnko zostali stáť, Červené more sa rozstúpilo, takémuto Bohu slúžime. Kedysi sa vám stalo niečo, čo navždy zmenilo váš život. Bolo to v roku 1984. Povedzte nám o tom. 28. septembra v piatok večer sa mi zjavil Ježiš a vysvetlil mi, ako uvoľniť jeho pomazanie, jeho moc. V podstate mi hovoril len o tomto. Keby som to chcel vysvetliť podrobne, tak by to trvalo hodinu. To ste už urobili v svojej knihe, takže pokračujte. Povedal mi, Mel, ak sa naučíš modliť celým srdcom, moje pomazanie, moja moc, bez ohľadu na to, čoho sa to bude týkať, vždy vojde do ľudí. Celý čas ma učil o tomto. Takže kľúčom je modliť sa celým srdcom. V tomto celé je. A potom aj určitým spôsobom potvrdil to, čo vám hovoril. Povedal mi, jedna žena, ktorá sa volá Marlene z mesta O'Fallon v Missouri, povedal vám jej meno? Áno. V nedeľu večer bude na tvojom zhromaždení. Nebola členka nášho zboru. Možno niekedy bola na našom zhromaždení, nepamätám si, ale on povedal, v nedeľu tam bude. Opísal mi presne ženské problémy, ktoré má a povedal, ak sa budeš modliť celým srdcom, bude uzdravená. Potom to už bolo ľahké. Prišla nedeľa a ja som urobil len to, čo mi Ježiš povedal. A odvtedy je zdravá. Mel, vy ste zažili tak veľa zázrakov, že neviem ani, ktorý mám vybrať. Povedzte mi niečo o, a je to veľmi dobre zdokumentované, o kráľovne Guyany. Bol som v štáte Guyana v Južnej Amerike a ak si to chcete overiť, tak nakontaktujte pastora Filberta Landna. On to celé organizoval, dodnes žije v Guyane a môžete si ho veľmi ľahko nájsť na webe. Modlil som sa vtedy za slepých ľudí. Tak som sa modlil aj za ňu. Bola úplne slepá. A začala vidieť. Bol to pekný zázrak. Netušil som, že to bola kráľovna Guyany. Modlil som sa ako za hocikoho iného, ale ľudia začali kričať. Naša kráľovna vidí. Obzeral som sa a to bola ona. Hneď nasledujúce ráno, okamžite na mňa nabehli všetky médiá. Stal som sa osobou číslo 1 pre všetky národné spravodajstvá. Všetkých zaujímalo jedno, ako dokážete robiť takéto veci. Odpovedal som, predovšetkým chcem povedať, že existuje ešte väčší zázrak a každý, kto nás pozerá, ho môže mať. A ten väčší zázrak je to, že môžete mať večný život. Zázraky a znamenia vždy uvoľnia miesto k tomu, aby ste ľuďom povedali o Ježišovi. A povedal som im, ako môžu prijať Ježiša ako svojho pána a spasiteľa, ako mať ohromný život tu na zemi a napokon večne žiť v nebi. Ten zázrak mi vytvoril príležitosť a ja som mohol povedať, dokázal som to urobiť kvôli autorite mena Ježiš, ktoré je vyššie nad každé iné meno. Spôsob, akým ste sa naučili modliť celým srdcom, tak o tomto by som sa rád porozprával, keď sa o chvíľu vrátime späť.
O chvíľu sme späť na To je nadprirodzené. Opäť je tu Sid Roth a Mel Bond. Mel, povedzte mi niečo o tej žene v Švajčiarsku, za ktorú ste sa modlili celým srdcom. Tá žena mala asi 33-34 rokov a narodila sa ako hluchonemá. Nikdy v živote nič nepočula. Jednoducho som sa za ňu pomodlil z celého srdca a okamžite Boh obnovil jej sluch. A ihneď aj začala rozprávať. Mám to natočené aj na videu. Tak si to poďme pozrieť. Prikazujeme uzdravenie. Nech sa jej znovu vytvorí všetko to, čo je potrebné k počutiu. Teraz vám tam vchádza Božia moc. Už ide. Predtým ste nepočuli nič? Nie, predtým nepočula absolútne nič. Počujete potlesk? Tá žena bola úplne hluchá a nevedela hovoriť. Povedzte mi niečo o tej mexickej dievčine, ktorá bola slepá na jedno oko. Túto príhodu sme zažili v horách v Mexiku. Jeden z mojich priateľov, pastor George Corello, zorganizoval stretnutie s uzdravením ďaleko v horách v Mexiku. Bolo tam jedno malé dievča, mohlo mať tak 10-11 rokov, a to dievča bolo na jedno oko slepé. Bola však nielen slepá, ale mala aj deformovanú tvár. Očná jamka aj očná gula tam síce boli, ale oproti druhému oku boli posunuté dole asi o 3 cm, takže jej tvár bola celá skrútená. Ale viete čo? Boh je vždy oslávený, keď sú ľudia požehnaní a keď sa udeje zázrak, ktorý nejaký iný Boh, ani osoba, ani sila nedokážu urobiť. A Boh nielen otvoril jej oko, takže mala dokonalý zrak, ale na vlastné oči som mohol vidieť, ako Božia moc znovu vytvorila jej tvár. Vy učíte ľudí, ako je to modliť sa celým srdcom, ale porozprávajte mi o doktorovi, ktorého ste vyučili a potom sa modlil za pacientov. Veľmi rád by som povedal, že som ho vyučil, ale on si len kúpil knihu a čítal ju. A keď ju prečítal, tak si povedal, idem to vyskúšať. Bol to srdcový chirurg z Kansasu. Po prečítaní knihy k nemu prišiel jeden pacient a lekár mu povedal, máte na výber dve možnosti. Buď vás budem operovať a zaplatíte to, v tých časoch to bolo okolo $45,000, alebo sa za vás pomodlím a Božia moc vás uzdraví. Bude to zadarmo, žiadna operácia, jazvy, účty. Pacient povedal, radšej to zadarmo. Pomodlil sa za ňo a potom prišiel do našej cirkvi a verejne nám tam ukázal rentgen. Pacient bol zázračne uzdravený, mal nové srdce a nepotreboval už žiadnu operáciu. Stretol som už mnoho ľudí, ktorí sa modlili za chorých celým srdcom. A mnohí z tých, za ktorých sa modlili, boli uzdravení. Avšak zistil som v ich vlastných životoch, že majú mnoho problémov, modlia sa a nie sú uzdravení. Povedzte mi niečo o vašom pažerákovom zvierači, ktorý vôbec nepracoval. Je to tak, išiel som k lekárovi, som človek ako každý iný. A aj na mňa útočí diabol. Na mňa a na vás asi viacej, než na väčšinu ľudí. Sme preňho dobrý cieľ, pretože prinášame ľuďom požehnanie a diabol to nenávidí. V živote sa mi stalo mnoho takýchto vecí a aj mojej žene. Ale dnes mám 59 rokov a 10 rokov som nevzal žiadny liek. Nepotrebujem ho. Ak by som ho potreboval, tak by som si ho vzal. Takže nefungoval mi zvierač pažeráku a mal som s tým mnoho problémov, lebo žalúdočná kyselina sa mi vracala do úst. Niekedy to bolo, ako keby som mal porážku, padol som na zem od bolesti. Veril som Bohu, ale išiel som k doktorovi, aby som zistil, čo sa deje. Povedal, ten sval je mŕtvy, prestal fungovať a nedá sa s tým nič urobiť. Celý život budete brať tento liek, pomyslel som si. To je tvoj názor, ale pôjdem za iným doktorom, ktorý sa volá Ježiš. A urobil som to. Čo na to ten doktor? Jemu som to nepovedal. To som si povedal len pre seba. Viem si predstaviť, ako by sa tváril. Takže začal som brať ten liek a zlepšilo sa to. A potom som si po krátkom časovom období povedal, teraz je ten čas, budem dôverovať Bohu. Zobral som si liek a druhý deň som ho vynechal. A potom som to začal vynechávať častejšie, až som nakoniec po mesiaci alebo dvoch prestal s tým liekom úplne. A teraz je to už viac
Viac ako minimálne 10 rokov, čo ho nepotrebujem. Keby som ho potreboval, tak by som ho bral. Nepovedal ten lekár, že ho budete musieť brať navždy, tak dlho, ako budem žiť. A čo členovia vašej rodiny, napríklad vaša žena? Moja žena? Lekár jej povedal, že bude musieť brať lieky na štítnu žľazu. Po celý život. Tak začala brať tie lieky a potom urobila to, čo ja. Keď už ich nebrala rok alebo dva, tak sa vrátila na kontrolu a lekár jej povedal, ten liek, čo som vám predpísal, naozaj funguje. U nikoho nezabera tak dobre. Povedal, vaša štítna žľaza funguje výborne, všetko je výborné. Ktorý z tých liekov som vám vlastne predpísal? Odpovedala, 2 roky už neberiem nič a povedala mu celý príbeh. Keď ste sa už naučili, ako sa modliť za ľudí celým srdcom, verím, že sa môžete celým srdcom modliť za ľudí aj teraz. A nech je s nimi čokoľvek v neporiadku, Boh začne robiť zázrak. Pomodlíte sa? Len pred chvíľou mi Duch Svätý povedal, aby som sa pomodlil inak, ako sa modlívam. Nikdy som sa takto nemodlil, lebo vždy mám zavreté oči. Ale Boh mi povedal, že chce použiť moje oči. Božia moc bude vychádzať z mojich očí. Tento program pozerá tak veľa ľudí, že by trvalo hodiny vymenovať všetky problémy, ale nezáleží na tom, aký problém máte. Či už psychický, fyzický, duchovný, finančný. Boh vás počuje a Boh sa stará. Boha bolí, keď vás niečo bolí. Keď sa budem modliť, Božia moc pôjde z mojich očí. Pozerajte do nich. Božie pomazanie, Božia moc vojde do vašich životov a situácia sa zmení. Budete dokonca cítiť to pomazanie, Božiu lásku, Božiu moc. V mene Ježiš Kristus beriem autoritu nad všetkými chorobami a nemocami, nad úplne všetkými problémami. V mene Ježiš. A v mene Ježiš teraz hovorím vám, aby ste sa poddali, odovzdali a odpočinuli si v Božej láske a v jeho zázračnej moci. Ak to teraz príjmete, ak to príjmate, tak teraz začnite robiť niečo, čo ste nemohli. Spoznáte, že Boh vás miluje a má pre vás úžasné veci. On bude oslávený a vypožehnaný. Zaujímavým je pre mňa to, že keď sa modlíte za ľudí, tak im hovoríte, aby sa uvoľnili. Niekedy, keď skladám ruky na ľudí a modlím sa, oni sa modlia tiež. Vtedy im hovorím, prestaňte sa modliť. Nie je možné prijímať aj vysielať súčasne. Presne tak. Prvá kapitola Jakuba hovorí, človek s rozpoltenou mysľou je nestály vo všetkom. Nemôžete naraz zažnúť aj zhasnúť svetlo. Je čas na uctievanie a oslavu Boha, ale je čas aj na prijímanie. A keď prijímaš, nemyslí na nič iné. Toto bola jedna z vecí, ktorým ma učil Ježiš. Keď sa modlíš celým srdcom, si zameraný na jednu vec. Vieš prijímať len vtedy, keď myslíš na jednu vec. A keď to príjmeš, tak potom nastal čas oslavovať Boha. Modlitba celým srdcom neplatí len pre fyzické uzdravenie, ale pre každú oblasť tvojho života. Vo vašej cirkvi máte ľudí, ktorí sa takto modlili a dostali nové zamestnania, autá. Inak povedané, modlitba celým srdcom je kľúčom k tomu, aby ste mali prístup do neba. Presne tak. Ale viete čo? Existuje niečo väčšie, než keď sa biela hmota premení na úplne nové oko. A to v okamihu. Ako to Mel zažil v Nikaragui. Viete, čo je väčšie než toto? Keď vy sami okúsite Božiu lásku. Väčšie než ten zázrak je to, keď Boh, stvoriteľ vesmíru, žije vnútri vás. A ak spoznáte Boha predtým, než zomriete, tak určite ho budete poznať aj po smrti. Ak však nepoznáte Boha predtým, než zomriete, tak určite nebudete poznať Boha potom, čo zomriete. Jediná cesta k Bohu je cez Božieho človeka, Mesiáša, Ješu, Ježiša. Prišiel a zomrel za vaše hriechy. Ak veríte, že jeho krv obmila vaše hriechy, tak mu to povedzte. A poďakujte mu, že ste čistí. A požiadajte ho, aby prišiel bývať do vás a bol pre vás skutočný. Ochutnajte jeho lásku. Nečakajte už ani sekundu. Toto je vaša chvíľa. Nikdy neviete, kedy príde váš koniec. Teraz je vaša chvíľa. Najlepšie, ako viete, celým srdcom povedzte Ježišovi, teraz ťa robím svojim pánom.